Čo je? Poďte už! A čo hovoríš, moje zlatko, čo? Nestoja za nič však. Paulína, čo to má zase byť? Otec, som taká šťastná, otec. Vediem ti hostí. Pardon? Ale prečo klince na to klince, husacinko? Víno, čo to bude? Víno, biele, biele víno. No dobre, biele. Ja chcem biele víno. Paulínka, víno! Tak čo sa dá aj tam? Hneď sa vrátim. Páži ho! Sadni si. Otvárajte súd, jabko. A nie je tak smutno. Dnes to tu rozkrútime naposledy, no? Ale kto to zaplatí? Ešte som od panstva nevidel ani groš. Za čo nás máte, abko? Peňazí je dosť. Stačí sa za nimi len poobzerať. Chce si ma vziať. Počuješ? Jany ma chce za ženu. A myslí to úprimne? Ako môžeš byť taká? Je to čestný človek. On je úplne iný ako ostatní. Keby si vedela, ako si ho všetci vážia, ako ho obdivujú. A dieťa? Povedala si mu? Ešte nie. Nemôžem. Teraz nie. Veď sa má umaru si dobre. Možno potom. Neskôr. Ach, Bože. Aby už bol pokoj. A teraz, moji milí, dovolte malé prekvapenie. Chodíme sem ako nezvaní hostia. Ale domáca pani sa rozhodla urobiť tomu koniec. Áno, bohužiaľ, našim zábavám je koniec. Lebo všetkého veľa škodí. Namiesto vášho revu tu bude ticho. Aby sme sa my dvaja mohli aj počuť, keď sa budeme škriepiť ako manželia. Gratulujem, všetko najlepšie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem, chlapci. Ďakujem. Gratulujem. A na zdravie, neveste. Na zdravie. Na zdravie. Dobrá. Bravo. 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 Bravo.
Neverím ja tomu človeku. Ani z oču mu dobre nehľadí. Mohla by si vyberať. Ale tento má priveľa peňazí, ale nerád si ich. Poznám ja panské obyčaje. I vies to dobre je. Ale čo potom, keď nebude? No, ako opatrí dievku? Budem ja banovať za Langom. To bol pán. Tanitúr. Tento, ha? Priviedol si ma sem z poctivého domu. Sľuboval si mi šťastie a pokoj. A ja som ti chcela byť dobrou ženou. Ale pán rozhodol inak. Na mňa vzniesol utrpenie. A na teba trápenie. Nikdy som ti nič nevyčítala. Robil si do úmoru aj za mňa. Ale šťastie som nikdy nepoznala. Nežiadala som od teba v živote mnoho, ale teraz mi splň poslednú prosbu. Urob dcere povôli. Dopraj mi aspoň ten pokoj. Príde čas a ten človek bude chcieť iba jedno. Groše a zlato. Peniaze, peniaze. Ale robiť nič. Čo potom? Čo si počneme? Stačí. Jany, no tak Jany.
Vážený mladý zať, vykúp si nevestu. A koľko by to malo byť? Nakoľko si ju ceníš? Aniel bez poškvrny. A ja som sa úfala, že bude takto s mojím Tonkom. Vráti sa ti Nanka a nájdi si im. Dočkáš sa. Ba nevráti. Neverím ja už tomu. Stratil sa na dobro v tom svete. Musíš veriť v milosť Božiu, tak ako ja. Tak čo, Abko? Napijeme sa na vnuka. Nič to, bude aj tak. Jali, nemal by si už. Pijeme, kamaráti, bavme sa. Veď sa lúčime. Máš, čo si chcel, Jánoš? Sprostý si ty, Šani. Nelúčim sa iba ja, ale aj ty. Všetci sa lúčime. Ja sa nemienim lúčiť. Gavalieri sa vždy nájdú. Ty, Zlatko, netáraj. Ničomu nerozumieš. Jani. A ty tiež. A čo svokrovia, Jánoš? Ani ty sa nenájdu? Nájdu sa, to je pravda. Ale to je náš koniec, baráta im. Dnes ti už hociaký krpčiar môže napliť do očí. Lebo je demokracia. Rovnosť. Poďme tancovať, Jani, prosím ťa. Tak poďte. Ale mňa si nikto za pohár vína nekúpi. Mňa Jánoš Alpára. Kapitána Alpára. To teda nie. Jani, tak... Ty, dobre, dobre. Aj, si ty ale pofajánoš. A kde máš to svoje vojsko? Kde? Kde je naše vojsko? Kde je naša mladosť? No kde? Zabili nám ju páni! S vydranými lakťami, s ošuchanými gaťami. Lajoš, hraj. Hraj žalostne. Nech si zaspomínam. Yeah, no, no, no.
Dovolím vám, Ivanko. Neotravuj. Nemámo času. Ja som Belko. Martin Belko. Panička ma poznajú, je tak? No čo chceš? Nehnevajú sa, Pavlínka, že som takto, ale... Marusa zomrela. Treba niečo robiť. Áno, áno, iste. Poďte. Jani, hneď prídem. Počkaj. Počkaj, aká Marusa? Ja, čo od nej chceš? Ja? Čo ja? Už je roky opatrujem dceru. Ja, vysvetlím ti to. Ako? Oni to nevedia? Čože? Ja ti to vysvetlím. Dceru? Čo to trepe? Ja ti to vysvetlím, Jani. No, Betku! Panička ju dali k nám, ale teraz ju treba zobrať. To nie je pravda. Žena mi zomrela. Ja ti to vysvetlím, Jani. Ty máš decko. Decko! Prav! Langové! Langové, než odišiel na front. Chcela som ti to povedať, čo ale... chcela? To mi vravíš teraz? Chceš ma podvádzať? Pavlínka! Cerenka! Hovorím pravdu! Prisahám! To nie! Ja ťa zabijem, ty Jani, suka! Prosím ťa! Teraz mi to hovoríš! Jani! Aaaa! Za tým, ty flandra! Jani! Hovor, bun! Ja ťa zabijem! Banda mizerná! Tak to ma okradnúť! Von z môjho domu! Ja sa okradať nechám! Nie! Nie! Dosť! Nie! Nie! Nevládne! Nie! Nie! Preč! Preč! Prebo! Čo ti je? Nie! Nie! Nevládne! Nie! Nie! Na čo čakáš? Sme doma.
Tu je to. Voni si. Dobrý deň, pani. Neunúvaj sa, ako zomrel, otec nič nevníma. Tu si to poukladaj. Dovolíš? Urobie niečo na večeru. Potom choď spať. Prídem neskoro. Srdečne vás vítam, pán kapitán. Smiem vám blahoželať. Počul som, že vás už mládenecký život omrzel. To nestojí za reč. A čo kšefty, idú? Mizerne. Už to nie je ako za starých čias. Bývalé pánce už nechodí a nové si ešte nezvyklo. Presne ako hovoríš. Zabávate sa. Á, Jánoš. Už si zasa tu? Chýbal si nám. Koňak dookola, ale dobrý. Tešie ich parančolný urajím? Tak to už, hej. Už dojíš starého, čo? Správne, len im poriadne zatras chrapúňom dedinským. Neboj sa, zatrasiem. Prosím, páni. Ešte nejaké prianí? No, prianí by bolo od takej krásnej kasírky. Len či by neodmietla. Skúste. Uvidíte. No čo čakáš? Po nej. Kto je to? Rotová dcéra. Vrátila sa z Pešti, z penzionátu. A čo ju nepoznáš? Starý vie, ako prilákať hosti. Ema. Ešte nedávno bola úplné decko. Dar moje, starneme. A preto si treba užiť, kým je čas. Správne. Jánoš? Tak na čo? Trebárs na nový život, ktorý si zariadíme po starom. Nie? Tak to už, hej. No. Keď si neurobil terno so ženou, tak aspoň so svokrom. Odpáľ. Ty si sa zbláznil, Jánoš? Pravím ti, odpáľ, lebo ťa vyšmarím sám. Jánoš,
Neblázni! Neblázni, Sako! Nechaj ma! Pozor, rod! Pán kapitán, pán podnikateľ Tóth vás pozýva na pohárik. Môžete sa zabávať ďalej. Smrady. Vedí aj náčom, ty troger. Imrich Tóth. Alpár Jánoš, záložný kapitán. Teší ma. Nech sa páči. Vy sa už na mňa nepamätáte, však? Ale áno, i keď priznám sa len matne. No vidíte. A ja sa naopak cítim byť v istom zmysle, ak dovolíte, vašim dôverným známym. Áno. Mal som tú čest zoznámiť vás s vašou manželkou, pani Paulínkou. Bolo to ešte pred vojnou, na zdravie. Je to možné. Takže to môžeme považovať za dobrý základ pre našu ďalšiu spoluprácu, nie? Akú máte na mysli? Rád by som vám ponúkol výhodný obchod. Núka sa jedinečná príležitosť získať malú pílu. Otvorene povedané za facku, drevo je na blízku, pracovná sila lacná. Obchodujem síce s iným druhom tovaru, ale hranice záujmov netreba príliš obmedzovať. Nemám pravdu? Áno, iste. A ako by som sa mal na tom zúčastniť ja? Potrebujem spoločníka. S menším kapitálom. Kde je to? Spýtate sa radšej koľko? Mňa zaujíma i poloha. Vy tam robiť nebudete. Treba si ju obzrieť, nie? Vy sa v tom vyznáte? To nie, ale... Verte mi, stačí mať peniaze. O ostatné sa nemusíte zaujímať. Smiem sa spýtať, čím disponujete? A koľko by to malo byť? 50 tisíc. Prosím. Nie, ďakujem. Máte? Môžete mi povedať niečo bližšie o objekte? Je to výhodné. Stačí priemerný kapitálový príleva, pôjde to. O všetko sa postaram sám. Odbyt mám už zabezpečený. Staré známosti, priatelia, bývalí partneri. To je z mojej strany navyše. Vo váš prospech. A zisk? Prosím vás, máme nové panstvo. Keď sa zazobú, budú chcieť stavať. Úspech je zaručený. Tak ako? Idem do toho. Ale obávam sa, že manželky nové no nestačí. Si informovaný. Tótovci boli vždy dobre informovaní. Pán Svokor bude musieť konečne siahnuť do vrecka. O to sa postarám. Rád vám odporúčim schopného advokáta. Ďakujem, ale dúfam, že nebude treba. Zapijeme to, čo poviete. Mám vám to prihrieť? Nechutí vám? Poďte si už ľahnuť. Čo
mi to robíte, mama? Koľkokrát som vám hovoril, aby ste ma nečakali. No tak, ľahnite si. Spíš? Paula. No tak. Nerob sa, že spíš. Čoho sa bojíš? My dvaja patríme k sebe. Či nie? Jany. No. No. Brazda stačí, neutiahneme. Nech ťahá mitra, kým nezdochne. Aj tak ho nebude škoda. Veď to bude čo nevidieť. Večer už ani žrať nevládal. Na čo? Mari vás krmím zadarmo. Ani sebe nedožičíte, nie je to nám. Nech zdochne ma ja. Mátajú tak zavčasu. Celú noc som oka nezažmúrila. Hneď na svitu na cmiter bežala. Čože si to chúďa úbohe počne u cudzích, keď ju mater zaprela. Vezmem ju k sebe. Tak som sa s nebožkou dohodla. Len čo ty na to? Robia si čo chcú. Nechcem ja o tom viac počuť. Ani nebudeš. Sama po ňu zajdem. Na radosť. Nie na starosť. Prečo si ty len poriadna ženská? Nie, Jany, nie. A čo na tom? Možno by jej práve vnúča pomohlo. Najskôr by sme si mali nájsť lepšie bývanie. A za čo? Dnes je všetko drahé. A nestojí za nič.
A zlato, šperky? Boli ich dosť? Kde už tie sú? Myslíš, že všetky naše zábavy? Piatika spoločnosť boli zadarmo? Chcela si sa vytiahnuť, či nie? Ja som ťa nenútil. Sama si mi ten voňavý poklad ukázala. Hm? Bože môj. Čo budeme robiť? Prečo je to všetko takto? Kedy už aj ja konečne budem môcť normálne žiť? Pýtaj od oca, čo ti patrí. Vyhodil ťa na ulicu ako žobráka. Ani veno ti nedal. Veď sme si ho vzali sami. Áno? A čo dom? Polia. Statok. A peňazí má tiež iste dosť. Diel po matke patrí tebe. No tak. To prejde. Neboj sa. Súd ho už donúti, ak nebude chcieť dať. No to je zákon. Nie, nie, to nemôžem, to by ho zabilo. Celý život robil na majetok. Chorobu si ho nevezme. Keď my vložíme peniaze do výnosného podniku, vrátia sa nám niekoľkonásobne. Pamätáš sa na Tóta? Tóta? No, Imricha Tóta. Toho od vás. Áno, ale to je už dávno. Ponúka mi dobrý obchod. A ten sa vyzná, to mi ver. Musíme podnikať. Tak ako on. Všetko je to zasvinené, urob s tým niečo. Potom budeme cestovať. Budeme bývať v hoteloch. Zájdeme si do opery. Na ples. Do spoločnosti. Ha? Kam sa nám bude chcieť? My dvaja, Pavlinka, musíme žiť ináč ako naši starí. Potrebujeme voľnosť. A tá je len v peniazoch. Rozumieš? V peniazoch. Chce len to, na čo má právo. Polovicu dedičstva po matke. Podľa odhadnej ceny. A či si nevzala dosť? To zlata, čo mi pokapalo. A ešte nestačí. Máte svedka? Boh mi je svedkom. Obávam sa, že je to trochu neistý svedok. Na súd vám asi nepríde. A právo je právo. Zodrať človeka z kože, to je právo. Derú len toho, kto má. A či ja mám? Krčmu som zavrel. Žijem z ruky do úst. Odkiaľ mám stále brať? Máte nehnuteľnosti. A požehnanie. To mám rozpredať svoje mozole, abych ten damožrač priahaj do okol! Zbytočne sa dohadujeme. Alebo dáte hotové, alebo pôjdete pred súd. Nech to všetko padne!
vezme, keď už nie na svete spravodlivosti. Tu máte. Tu máte! Nažerte sa! Vidíš, čo si dosiahla? Na posmech sveta! Si ma priviedla! Márne som ťa varoval! Ty si vždy musel mať pravdu! Pozri, čo zostalo z tvojho života. Ber si svoj podiel. Tak čo, dal? V zlate a v bankovkách. Ha, výborne. No, niečo je už neplatné, ale aj tak dal viac, ako si chcel. Vyťahol ich spod madraca ako také staré onuce. Ten chlap sa hádam zbláznil. Pozývam ťa na Oldomáš. To je samozrejme, ale najprv mi zaplatíš riadnu taxu z dedičstva. Dobre, že si tam so mnou nešiel. Ťažké je gazda však. Čo ide potom, ha? Ja len tak. Môžeš dostať po papuli. Len tak. Ba zás. No čo tu ešte okúňaš? Nepôjdete na tie sená. Kázali ste prísť. Sadni. A pi. Dobrá je. Na nič. Ako pre koho? Ja som predal pálenky toľko, že im mesto nevypilo. Tak veru. Pravdu vravia. A vypil toľko, čo si ty za života ani nevidel. To zás nie. Kto ku mne prišiel, každý si pochvaľoval. Bola by ti Gágor, prepálila. A toto... Hnusobstvo. Poď, Betka moja, poď. Poď, o chvíľu sme doma. Poď, moja. Ako
Dovolíte, pomôžem vám. Netreba. Bývam kúsok odtiaľto. Musíte byť opatrná, mamička. Ste láskavá. Máte to tu pekné. Také útulné. Budeme sa sťahovať. Jany, môj muž, chce, aby dieťa malo to najlepšie. Iste máte dobrého manžela. Je starostlivý. Posaďte sa, urobím kávu. Mamička? Manželová. Presedí takto až do noci, kým nepríde. Manžel má veľa práce, viete? A nebojíte sa? Čoho? Tej bezmocnosti. Strachu o seba, o dieťa. Nechcem vás strašiť, ale je to hrozné. Máte už dieťa? Mala som. Ale bolo slabé. Zomrelo. A to je mi ľúto. Jeho otec nás nechal tak. Odišiel. Muži sú už takí. Neboli ste zosobášení? Nie, a na čo? Žili sme spolu. Ale to by na veci aj tak nič nezmenilo. A už som aj odpustila. Odpustila? Ak muž nechá ženu, a to ešte v takom stave, zaslúži si to najhoršie. Ja by som takému človeku nikdy neodpustila. A čo by ste dosiahli? Nič. Jani. Tak ja už pôjdem. Som rada, že som vás poznala. Ale nie, nie, len sedte. Ešte kávu. Nie, ďakujem. Aj tak som sa už držala. Mama, nie je ti chladno? Dovidenia. A nech vám to šťastne dopadne. Dovidenia. Dovidenia. Vieš, kto to bol? Rotová dcéra. Áno, videl som ju tam. A čo chcela? Spadla som v meste. Pomohla mi. Ale je trochu čudná. Myslím, že si vymýšľa. Pravil som ti, že už nemáš chodiť po meste. Musela som nakúpiť. No dobre, ale nevoď mi sem cudzích ľudí. Ja si to neprajem. Prišiel list z banky. Musím ísť hneď za Tótom. Nepríde skoro. Emma. Už si tu? Emma, ty si sa zbláznila. Prečo? Využila som iba náhodu. Náhodu. Urobila si to zámerne. No a? Musím predsa vedieť, s kým sa o teba delím. Ja... Emma.
si odrazu úzkoprsí. Nech to všetci vedia. Mne na nikom nezáleží. Ani na nej. Musel som ťa, aby si o nej nehovorila. Vraj si veľmi starostlivý. Nepreháňaš to trochu? Ničomu nerozumieš. Bude sa čudovať, ale rozumiem. Je sympatická, ale naivná. Uverí všetkému, čo sa jej povie. A to sa ti zrejme hodí, však? Ale ja taká nie som. Na to sa radšej nespoliehaj. Emma! Emma! Ruky poskávam. Dobrý Hľadám deň. Pána Imricha Tóta. Nech sa páči. Koho mám prosím ohlásiť? Alpár. Jánoš Alpár. Áno, áno. Poznám pána podnikateľa. Imriško, spomína. Nech sa páči, prosím. Prejdite ďalej. Á, pán brat, prichádzate ako na zavolanie. Prosím. Moment. Domáca. Je mi ako vlastná matka. Koňak? Alebo niečo ostrejšie? Banka mi oznámila, že je moje konto... Je prázdne. Bohužiaľ. Vydržiavať v dnešných časoch dve domácnosti je náročné. No, dovolte. Neberte to osobne, milý priateľu, ale vecné. Konto ste si vyčerpali. A to je holý... I keď smutný fakt. A peňazí potrebujete čoraz viac, ak mám dobré informácie. Prosím vás. Bez urážky, veď sme partneri. Koľko? Takých 5000 by stačilo. 5000? Tak aspoň 3. Na čo tá skromnosť, pán kapitán? Môžete mať oveľa viac. Celý váš podiel plus slušný zisk. Vklad bol 50 a teraz môžete mať 80 na ruku. To vravíte vážne? Smrteľne vážne. Treba na to mať len trochu odvahy. Máte ju? Počúvam. Pílu máme asekurovanú. Ako iste viete. Proti nepredvídaným udalostiam. Napríklad proti požiaru. Ak by nám niekto spoľahlivý trochu pomohol, máte svojich 80 tisíc. Poznám človeka, ktorý sa dal nájsť. Ale ja nevidím dôvod. Dôvodov je dosť. Tak poprvé, už spomínané osobné náklady, ktoré zrejme nemienite obmedziť. Ale to je vaša súkromná vec. Píla síce vynáša, ale čakal som rozhodne viac. Konkurencia stále rastie a tak bude najlepšie výhodne sa jej zbaviť. A napokon to najhlavnejšie. Rád by som vám ponúkol nový spoločný obchod. Aký? Malé podniky pôjdu dolu vodou, ale čo je isté, je isté. Pozemky, domy,
nehnuteľnosti. Viete o niečom? Tento dom. Nerozumiem. No, celý tento dom. Majiteľ zomrel. Dedičovie viac a chcú sa čo najskôr podeliť. Sú tu 4 poschodia a na každom 2 byty. Exkluzívne. Len pre lepšiu spoločnosť. Takže nájom by prinášal pravidelný, istý zisk. A bez rizika. Á, kávička. Neruším, prosím. A koľko by stál? Môžem vás ubezpečiť, že takúto kávičku ste ešte nepili. Slečná Fizi má zlaté ruky. Imriško preháňa, pán Altár, neverte mu. Imriško je veľký lichotník. O, čo je pravda, je pravda. Imriško, no, nebudem vás vyrušovať. Kde sme to prestali? O aký obnos by šlo? Podľa odhadu 120 tisíc. Ale dal som si vystaviť prehľad o nutných opravách a na jeho základe by ste mohli rátať so znížením na rovných 100. Idem do toho. To som rád. A máte na to? Nerozumiem. Veď ste vraveli, že z poistenia by som dostal 80, takže pri spolúčasti. Zle ste mi rozumeli. Každý 100 tisíc. Výborná. Kúpil by som ho najradšej sám. Ale mám rozsiahle obchody a nerád by som sa zaťažil hypotékou. Myslel som, že vaša pani by mohla dostať ešte čosi od pána svokra. Potrebujem nejaký čas na rozmyslenie. Vylúčené. Musíte sa rozhodnúť hneď. Inak idem od toho. Vraveli ste, že potrebujete peniaze. Alebo nie? Tak dobre. Neolutujete. Tak, aby sa nám to vydarilo. A mohli by ste ma zatiaľ založiť? Samozrejme. Sme predsa spoločníci. No. Nechaj si ho. Nechcem od teba nič. Ja nie som na predaj. Ema, zase začínaš. Ber si všetko a zanes to svojej žene. Aj tak patria jej. Ema, no tak. Prestaň. Nechaj ma. Medzi nami je koniec. Veď vieš, že mi na ne nezáleží. Tak mi to dokáž. Ja sa deliť nebudem. S nikým, rozumieš? S nikým. Musíš byť trpezlivá. Mám záväzky. Peniaze vložené do podniku. To mám všetko nechať tak? Ty môj chudáčik. Ja si ťa uživím. Pôjdem s tebou, kam budeš chcieť. Do Pešti. Do Viedne. Alebo do Paríža. V banke mám zložené veno. Chceš ho? Chceš? Thank you.
Jany, Jany! Ticho. Nekrič. Kde si bol tak dlho? Máme, čo som hľadal. Dom. Dom? Aký dom? Nájomný. 5 bytov. Okrem nášho. Vlastný dom? Mhm. A čo by stál? To, čo máme, a raz toľko. Na spoluúčasť. S tótom. Každý po 100 tisíc. 100 tisíc? Hm? Ale vravel si, že Bíla bude čoskoro vynášať. Hm. Musíme ju predať. Skonkurovala nás veľká firma. Aj to odradí zo toho. Jany, ale otec vždy sníval o dome v meste. Áno. Konečne ho môžeme poprosiť o niečo poctivo. Poctivo? Bez strachu. Keď sa presvedčí, že ide o majetok, tak určite dá. Myslíš? Uvidíš, Jany. Tak dobre. Jany. Jany. Taká som šťastná. Dobre. Budeme všetci spolu. Všetci. Dobre, dobre. Ale tak som si povedal, nech všetko parom berie. Udrel som. Predal všetko do vzniku. Na čo mi to bolo? Iba na trápenie. A teraz si budem vo svojom. V teplom. Budem si žiť ako pán. Ale všetko tovary nemali. Všetko. Aj tak som už nevládal okolo statku. Srdce ako si strečkuje. Veru, krivdil som svoje nebožke. Pravdu mala ona, nie ja. Dcéra si múdro vybrala. Ten chlap vie po pánsky narábať s peniazmi, darmo je. Ja by si to na ich mieste dva razy prerátal. Len sa oni nestrachujú. Mám to ja dobre prerátané. A daj si, chlapče, vystaviť riadne potvrdenie u notára. A spýtaj sa, kedy sa budeme môcť nasťahovať. No na čo? Keď bude dom náš, sami povieme, čo ak. Nechajte to na mňa, Abko. Dobre. Dobre. Veď ty sám najlepšie vieš, ako na to. Čo chcete? Pán Todd. Čo s ním máte? Poďte dnu. Vaše meno? Ja som sa prišiel len opýtať. Iveriško, nechajte! Čo si to dovolujete, ženská? Ja si vyprosím, aby ste ma zaťahovali do tejto špinavej záležitosti. Vy ste ho nahovorili, aby tú pílu zapálil. Aby to sám nikdy nebol urobil. Vy mu radíte. Žiadam vás, aby ste to zaprotokolovali, pán inšpektor. Ja vás budem žalovať za osočovanie, vy hysterka. Je to samovražda, slečna, ale nebojte sa. Všetky okolo si riadne prešetrili. Nedotýkajte sa, ma vrahovia! Všetci ste vrahovia, vy ste ho zabili! Čo si to dovolujete? Vy vrahovia! Počkajte tu. Odvete ju niekam, nech sa upokojí. Pustite ma, on by to nikdy nebol. Poďte! Nechajte ma, nechajte ma! Pokojne, odtá! No!
Ubezpečujem vás, pán inšpektor, že o toto v ich machináciách som nemal ani potuchy. Ani potuchy. Až dnes som sa dozvedel, že mu hrozí bankrot. Až dnes. Áno, iste, iste. No, nie divu, že sa snažil zachrániť. A keď mu to nevyšlo, tak... Skôr bolo treba začať. Nie, keď už padá na hlavu. Ja vám taký istý. Možno aj väčší. Snáď aj na ňom bude treba niečo opraviť. Áda mi neveríš. Začiel akurát zložiť peniaze. A kto je ten váš zať? Varidáti fabrikant. Sám som dal. Tak to ste museli riadne kradnúť. Pozor na jazyk, aby sa nemrzelo. Ty si už tu? Nemohla som sa dostať z domu. Otec už asi niečo tuší. Ema. Čo je? Čo sa stalo? Rozmyslel som si to. Ideme preč. Skoncoval som so všetkým. Janoš. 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 No, počkaj, počkaj, počkaj. Choď si rýchlo niečo pobaliť. Stretneme sa na stanici. Janoš, Janoš, Janoš. Kde tu býva Alpár? Jánoš Alpár. Čo by ste radi? Je doma. Pán Rod, preboha, čo sa stalo? Kde je váš muž? Šiel kúpiť dom. Ešte sa nevrátil. Odcestoval? Nie je tu v meste, prečo? Ako to v meste? Videli ho na stanici. Zemou. Čo? Z akou Emou? Čo to tárate? Tak ale je to pravda. Prečo? Ušla s ním tá sprostá hus. Pán Rod, čo to vravíte? Kde ho videli? Pred chvíľkou. Na stanici. Nastupovali do vlaku. Nie. Ja som to vedel, že sa to raz stane. Ona ma zničí. Nie, nie, tomu neverím. Tá pobehlica to bude iste omyl. To nemohol byť on. Išiel za Tótom. Však otec. Po obede išiel za Tótom. Za Tótom? Imrichom? Veď ten je mŕtvý. Ráno sa zastrelil. Zhorela mu píla. Čo? Píla? To nie je možné. Aká píla? Kde? Kde je? Kde je Alpár? Kde sú moje peniaze? Hovor, lebo to zaluším. Ušli. Veď ti hovorím, že ušli. Choď si ich naháňať po železnici. Počuješ? Ušli. Na dalej holej stojí,
Vlak už odišiel. Asi pred pol hodinou. Váko, Matúš, ste to vy? Sváko, Matúš. Čo ma nespoznávate? Ja som Tóno. Od tetky Nánky. Sváko, Matúš, čo vám je? Čo je život? Ťažko povedať. Unáša nás a my nevieme kam. Nemá konca kraja.